Duško, No. pozvi ľudí do Temple baru v Spišskej Novej Vsi. Pozvi ľudí. Ja pozývam jak sa volá? Spišská Nová Ves. Spišská Nová Ves, chcete všetky pozývam Do Temple baru. do Temple baru. Že príde veľký fešák Dušanko Goga. Dneska príde veľký šéf Dušan Goga. No a pozvi všetkých ľudí. Pozývam všetkých ľudí, pozývam V sobotu v sobotu 26. októbra 23. 26. októbra, októbra no, že prídeš tam a zrobíš najväčšiu party v Spišskej Novej Vsi. a bude party, bude Spišská Nová Ves, bude tancovať a ja tu nebudem, ja budem príjmať to šoby tam A budeš aj spievať a pekne. bude spievať na veľký superstar Dobre. a ja budem tam. A povedz, Príjmať to teším šoby. sa na vás. A teším sa na vás, všetky, chcem sa stretnúť, tak. pozývam všetky, ešte druhý kamarát, jak sa to so mnou bol, Šaňo. Šaňo, jeho pozývam Áno. No a daj pusku. a dám ho, poslím ho pusu.